Čas plynul a ľudia na ňu pomaly zabudli. Ak ju chcete opäť nájsť, musíte sa dobre dívať a ešte lepšie počúvať. Na ktorá nedovolí nikomu stáť na mieste. Poďme na to, môžete nám. No dobre, ale ako by sme začali. Dobre, ja mám trošku nápad. Čo keby sme si to hneď na úvod prikryli nejakým dopravným prostriedkom? Hej, chrobáčikovia, aký dopravný prostriedok môžeme použiť? Napríklad auto, Tak, poďme teda na to. tak vyskoč a leď. Hneď postavíme si raketu. Obletíme s ňou celú planetu. Postavíme si žlté lietadlo. Poďte s nami. Len také, aby nikdy nespadlo. Nikdy nespadlo. Nikdy nespadlo. Cestou šíriť svetu. No tak to sa teda pomýšľali, ja? Kopci dopravných prostriedkov. Ráda, ale počúvajte kamaráti, nechceme náhodou pri tom hľadaní pokladu aj viac sa pozerať po prírode, užívať si to, máš pravdu, asi som to chcel trošku urýchliť tým dopravným prostriedkom. A športovať, chôdze najlepšie. Tak čo keby sme sa pred tým športom a pred tým výletom po Slovensku trošku rozhýbali, lebo ja som dosť stúhnutý aj chrobáčikovia sú celkom aktívni, ale ja som také drevo. No, vieš čo, podľa mňa vedia byť aktívnejší, takže by sme mohli spoločne všetci sa rozhýbať. Hej, pomôžete nám sa rozhýbať trošku? No tak sa pekne postavíme a poďte s nami, dobre? Pôjdeme pekne pomaly, aby to náhodou niektorých nezaskočilo. Šlapy, šlapy, hoppy, jumpy, šlapy, šlapy, hoppy, jumpy, pasy, pasy, rupi, rupi, kuli, kuli, dokola. Šlapy, šlapy, hoppy, jumpy, šlapy, šlapy, hoppy, jumpy, pasy, pasy, rupi, rupi, kuli, kuli, tak čo, zvládnete to aj rýchlejšie? Tak som zvedavý. Šlapy, šlapy, hoppy, jumpy, šlapy, šlapy, hoppy, jumpy, pasy, pasy, rupi, rupi, kuli, kuli, dokola. Šlapy, šlapy, hoppy, jumpy, šlapy, šlapy, hoppy, jumpy, pasy, pasy, rupi, rupi, kuli, kuli, skočíme. Na, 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 la, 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 na, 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 la, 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 na, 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 la, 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 na, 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 la, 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 na, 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 la, la, la. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá.
čo tá naša stratená pieseň, či už to vlastne ani nejdem vyťahovať. Ale Kašleme na to. nie. Už sme prešli taký kus cesty. No veď čo, boli sme v Tatrách, potom sme boli na Salaši u Babi Jagy, jedlo si dať, potom sme boli v tých nížinách. Ja som sa naučila rozumieť pračloveku. Jasíniak sme boli, ako ja neviem už kam to máme ísť. Dobre, kamarádi robáčikovia, zamyslíme sa. Hej. No, čo všetky tieto miesta a títo kamaráti, ktorých sme stretli, majú spoločné? No nič, iba to, že chcú, aby sme tancovali. No, počkaj, tak počkaj, že by... Ja mám teda nápad, že asi je to teda nejaká pieseň o tom tanci teda, že... Počkaj, v tom liste bolo napísané, že nemáme zostať na mieste, lebo tá pesnička nás donúti nezostať na mieste. A stancovať. Takže musí byť v názve piesni tancia. Tancuj! Tancuj! Áno! Zatancuj si so mnou na modro. Dobre, áno, prosím. A ti sa páčilo to tancuj? Tancuj! No jasné. No tak to skúsme a poďme tancovať, dokým nám naozaj Milováte? No, presne. Dobre. Na náladu, len sa tancuj, a preto je to tam. Len sa tancuj, a starosti hromadu, len sa tancuj, ukrývaš mladú, len sa tancuj, a len sa tancuj, proti pohľadu, len sa tancuj, nedostať do brady, len sa tancuj, a kapela neladí, len sa tancuj, možno sa vyšili, možno, dobro sám, nikto na nebezpečí, že ťa tancom nevylieči, ha, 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 len tancuj, a ono sa to podá, len tancuj, Mysleli si, že sú najmúdrejší na svete. len tancuj, Tvoje, že nečítali knihy ani nepoznali svet. tanec je náš. Počkať! Niečo počujem, to mi je známe. Veď sme ju našli! Ja už to mám! Aj tá pieseň! Tancuj, tancuj, krúcaj, krúcaj, len nekrúcaj, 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 dobrá pieska, na zimu spieva, každý verí ju, len tancuj. A ono sa to podá, len tancuj, všetko bude fajn, len tancuj. Tanec je voda, len tancuj, tanec je náš. To nie je možné! Ale mne sa trošku nedáva logiku, veď pieseň tancuj, tancuj, vykrúcaj je normálne jak Republika staré. No. Možno aj staršie smejko, ale Tak ide o potom to. prečo by sme to mali nájsť? No pretože ide o to, že ľudia už na ňu možno za tie roky zabudli. Vieš, že sú tu moderné pesničky Počkaj, a nie. preto ľudia, ktorých stretávame, my častokrát sa chcú zabávať, chcú tancovať, chcú sa smiať, tak na ňu možno úplne nezabudli. A možno bola dávno nájdená, len my sme našli iba ten list. Počkaj, myslíš, že toto už niektorý išiel pred nami a my sme si dali ešte raz? No, vyzerá to tak. Predsa každý z nás ju má v sebe. Každý chce predsa, aby jeho duša tancovala a zabávala sa. No tak poďme ďalej, pretože naši krováčikovia majú najradšej Disco! My cvičíme rádi, veď chceme byť zdraví. Ojej, olala, to je veľká pochvala. Ojej, olala, veľká pochvala. Že ju To domov len slabie bába, príde cesta, no. Teraz tam poznávam. Tak sa nám